Gugu gaga. Gugu gaga. Gugu gaga. Ľudia, musím vám niečo povedať. Ideme hrať túto hru a vítam vás z nového videa. Klasické intro, čo dávam. Povedal som vám, čaute u nového videa. Dneska budeme hrať Pexit. Je to ako Exit 8, ale úplne zvyšu z tému, ja neviem. A jestli toto má byť creepy, tak ja zjem moje topánky. No ideme na to. Intro. Však to je ako keby som o moje topánky plieskal. Ale počkať. Sa nahádzam akože v tom. Ale však to je ako Mecha Chameleon. Tie kroky. Je tu anomália. Tak máme yes pero. Máme jesť pero, alebo čo? Jaj. Tam je yes pen, no pen. Takže nie, zasa boha. Čektime tu všetko. Prečo sú tu všetky knihy také isté? To je akože mal čítať. Toto je anomália. Podľa mňa. Či to tak má byť? Ja neznášam tieto hry. Preto, lebo ja tu neviem ešte, čo tu má všetko byť. Ako viem, že na ktorom poschodí som. Ale mňa rozumelo to, že proste ako môže byť tento tu akože strašidelný. Ja viem, že toto video nudné, ale táto hra je nudná sama. Takže ja neviem, ale počkať. Je tu anomália. Tak ti poviem, že anomálie, tak vám poviem, že ja anomálie berem do úvahy. To je nudné. Jedna. Toto vidím. Jedna, okej. Ideme ďalej. Je tu nejaká anomália. To klopkanie mi vadí. Čo mi zdá, takže ten gauč má nejaké chodidla. Ale to necháme tak. Tak to mal mať gauč chodidla. Tu nie... Aha, aj strop sa ráta. Anomália, nie som viditeľný. Ja neviem, či to je proste, či to fixnú alebo nie, ale toto určite nie je anomália. Prečo mám taký pocit, že ten gauč je iný? Čo? Ja
ja tejto hre absolútne nechápem. Prečo je tu znova 0? Som debil, je to ako Exit 8, ale Exit 8. A proste zvyšu. Je to strašne nudné, ja viem. Ale ešte sa držte pri tom, lebo... Prečo je tu P? P. Aha, lebo to je ako pen, áno. Ale... Nič nezvyčajné. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že kde sú tie anomálie, lebo ja ich tu nevidím. Napíšte mi do komentárov, že keď ste nejaké anomálie zazreli a ja som ich nevidel, tak prosím napíšte aj rovno ten diel, že nie diel, tú minútu z tohto videa, alebo sekundu, ja neviem, ale proste mi napíšte, kde som prezrel, hej. Takže... To je ťažké, ale fakt už. Ja som sa normálne zabil. Je tu anomália. Tak sú tu anomálie. Existujú v tejto hre anomálie? Neexistujú, oni neexistujú, fakt. Tak prečo sa to menuje Pexi, lebo tu neexistujú. Exist. Je tu anomália? O čom je vôbec táto hra? Ja nechápem, ľudia, prečo je tu v kuse 0? Tu nie je žiadna anomália. Skúsim dať 10 a ak tam bude 0, končí video. To si robíš na srandu. Ľudia, napíšte mi do komentov, aký som mal šťastie, a ešte mi napíšte ten, kde som anomálie prezrel, lebo toto nedáva logiku. Čaute, no proste čaute. I'm an eagle. You're not eagle. You're an adult man. I'm an eagle.